špecialistu. Špecialistu. Ty ako vieš? Toto sa poznal. A čo chceš od neho? No čo chcete teda? Tu spálenku skontrolovať, či už je dobré, alebo čo si máme proste robiť. Á, ruky? To vás nepáli. No, ja by som to nabalil do alobalobu v tomto momente. Nechal to niekde na tej pánvičke odložené. Toto si mohli zobrať väčšiu pánvicu, lebo toto je naozaj, zle sa vám to tu robí. Med, tie hríbiky by som si zobral ešte jednu pánvicu, zvlášť, orestovať a potom pridať do toho, lebo tu sa vám... A tu máš čo s týmto robiť? Udusia. Dobre. Normálne ju vybereš. Urob to prosím ťa, lebo ma porazí a nemôžu porazí. Urobiť tie hríbiky. Tam urobíme tie hríbiky, áno. Presne, odlej si troška tej... Nika, daj len tý bokom, prosím ťa. Ako veľa? 9,40. Ale počkaj, tak to spravíme. Túto pánvicu budete potrebovať, aby to bolo ešte teplo. Tak. Lebo to ešte potrebujete, aby vám to dochlo. Ďakujeme. A zober pánvicu a pekne bim, bim, dobre? Ide. Ďakujeme. Tak to malinko ti dal. Nika zistila, že špecialista je celkom sympatický pán, tak si povedala, že si ho zavoláš dvakrát.